Ahojte, ja som na pláži a strašne tu fúka. Áno, mám veľmi masné vlasy, lebo som nemala šampú, prepáčte. Som na pláži a strašne tu fúka, takže ma asi nebudete počuť. Ale chcem vám povedať ten príbeh z môjho života. Veľmi dôležitý príbeh. Ja som teraz v Palma Mallorca a stretla som sa tu s takým mojím jedným takým chlapom, s ktorým som mala taký nejaký pomer v minulosti. Zrovna to bol chlap, vďaka ktorému som ukončila môj dlhoročný vzťah s mojím podstatným bývalým mužom. Čiže, jak sa to bolo, bolo to taká nakopávka, on ma nakopol ukončiť veci, ktoré som zbytočne udržiavala. Ale on bol vždycky taký, že strašne bol na peknej ženy, hej, a vždycky potreboval ženu, ktorá je normálne, že 50-kilová. A proste, ja som vždy bola takéto dievča, že som proste vždy bola veľmi chudá a vždy, keď mi nejaký chlap povedal, že som nejak pribrala, tak som začala chudnúť a bola som taká, že mi na tom záležalo, čo mi chlap povie. Ale musím povedať, ako som sa posunula, je vtáčik. Pretože on prvé, čo ma stretol, mi hovorí, že aké máš belly, že mám akože brucho. Hovorím, že prosím. A že proste ja som si uvedomila ten posun mojej osobnosti, že v minulosti ma to zranilo, keď mi chlap povedal, že som pribrala, alebo že mám väčšie brucho, aké som mala v minulosti. A teraz mi to prišlo úplne, že trápne z jeho strany, že natoľko ubohý, že si dokáže vôbec súdiť moje brucho, že hovorím, že ja som sebou maximálne spokojná, či mám 50 kg, 52, 49 alebo 55, je mi to úplne jedno, pretože viem, že som krásna žena, že mám krásnu postavu. A je mi úplne uprdala, či mi niekto povie, že mám škaredé nohy, škaredé brucho alebo škaredú hlavu. Je mi to úplne jedno. A nedotkne sa ma to, že úplne, že nijak, iba to po mne tak stečí, ako keby to nikto nepovedal. A tak som si uvedomila, že aký obrovský posun som spravila, že niekedy by ma tieto jeho slová zranili a bola by som z toho smutná, začala by som chudnúť. A teraz mi to prišlo iba ako úbohé z jeho strany a hovorím si, bože, ja som krásna taká, aká som. Vôbec sa ma to nezranilo, vôbec nezačnem chudnúť, je mi to úplne ukradnuté, čo im povedal. Je mi to úplne jedno, pretože ja viem, že som krásna žena, že mám krásnu postavu, ktorú by mi mohli mnohé ženy závidieť. A to, že nejakému chlapovi sa nepáči moje brucho, tak to mi je, že uprdele jedno, pretože ja som oveľa viac ako moje brucho, chápete? Takže ženy, týmto vás chcem vyzvať k tomu, že keď vás nejaký chlap zraní tým, že vám niečo povie takéhoto spôsobu, mňa to tiež niekedy v minulosti zranilo, ale teraz mi to je jedno, pretože vy musíte vedieť, že ste krásne a bez ohľadu na to, či vám niekto niečo povie. Bola som teraz v jednej reality show a povedal mi tam jedna baba, že mám škaredé nohy. No do píče, mne to je úplne jedno, čo si ona myslí o mojich nohách. Tie nohy ma nosia. Ja mám rada moje nohy. Niekedy som nemala rada moje nohy, pretože som si povedala, že keby som mala dlhšie nohy, tak by som mohla vyhrať nejakú tú misku, lebo by som bola vyššia, bolo by to lepšie, mohla som vyhrať nejakú súťaž krásy, Miss Universe alebo niečo. Ale je mi to uprdele. Keď sa jej nepáčia moje nohy, no tak nech sa jej nepáčia. Ja mám moje nohy rada, pretože ma nosia a pretože sú zdravé a pretože môžem chodiť. Takže prosím vás, ženy, vykašľite sa na to, keď vám niekto povie, že ste škaredé, že máte škaredé nohy, tučné brucho. Proste je to úplne jedno. Musíte vedieť, že vy ste hodnotné dosť pre seba, že vy ste dosť krásne pre seba. A ja viem, že sa to ľahko hovorí, pretože v minulosti som s tým tiež mala problém. A ja som dokonca trpela poruchami príjmu potravy. Iba kvôli tomu, že mi jeden muž v mojom živote povedal, že mala by som byť chudšia. Ja som mala z toho anorexiu, bulimiu, ja som vracala z jedlo, ja som extrémne cvičila, proste ja som bola úplne prepadá, iba kvôli tomu, že mi muž povedal niečo, že by som mala schudnúť. Fuck it off, fuck this man, fuck these people. Proste musíte mať tú sebahodnotu v sebe. Ja už som si týmto prešla a teraz viem, že to mám na 100% zrovnané, pretože už sa ma to nedotýka. Ale prosím vás, ženy, vybudujte si aj vy tú sebahodnotu, aby sa vás také veci nedotýkali. Pretože ak vám nejaký muž povie, že ste nie dosť pre neho, tak jebte na neho. Proste na tomto svete je milión mužov, ktorí si vás budú vážiť, milión ľudí, ktorým sa budete páčiť a musíte sa najprv páčiť sami sebe. Čiže želám všetkým ženám, aby došli do takého stavu vedomia, v akom som ja teraz, aby sa ich vôbec nedotýkalo, čo im iní ľudia povedia o ich vzhľade a aby boli na 100% totožnení so samými sebou. Takže želám vám toto, milé ženy, každý jednej z nás a z vás a pozdravujem vás z Malorky, posielam vám srdiečko, ktoré mám na prste a believe to yourself, trust yourself and also if you have more kilos than you should have, keď máte viac kil, ako by ste chceli mať, jebte na to, proste to není tento život o kilách. Ja som maximálne spokojná s mojou postavou, či mám o kilo viac alebo o 2 kila viac, je mi to jedno. Pretože viem, že moja hodnota je úplne, že niekde inde, ako v tých kilách navyše. Je mi to fakt, že jedno. A želám to aj vám. That's it. Goodbye. Goodbye from Mallorca. Goodbye.